Tí divočiaci vo fanáliu, pískol som si, jak vo fanáliu. Čau, Rado. Nech vypnem Spotify. 8 hodín 3 minúty aktuálne. No, včera som zaznamenal taký útok na svoj Instagram. Áno, v zmysle? No, za všetkým boli divočáci. Toto je? To je čo? Skupina. Áno. Ale tak zbombardovali, normálne, že ak divé svine zbombardovali môj Instagram. A celkom som sa akože bavil v ich jazyku, teda už teraz v našom jazyku. Môže, pobavilo ma to na rámnosť. Aha, ale tak povedzme. Čo ti, be? Ale nikdy si nevyberos. Divočákov. Okej, ku mne nechoďte. Nie, už ti písali, že povedz Marcelos. Čo? No, Veros Poprados. Bude Veros Poprados už od Spesničkos, ale medzi tým Cornel, ako meno, ktoré nájdete v kalendári. Cornelos. A 26. novembro. Čo? A hráme si lockdownom. Áno. Počúvaj, to je ako... To je podobné, ja musím poslať Rebeke, počkaj. Kde ktokoľvek príde z Európy, tak mu dajú S na konci. Uh-huh. To znamená, keď tam hral v Rige Marcelo, sa bol Ako toto bolo fakt dobre, ty Toto bolo fakt dobre. Popravde. Kamoško, normálne to je úlet. To ide všade, chápeš? Divočakos. Pošleš link do chatu? Hej, jasné. Tu máte link. Zdieľajte, kým zmažu. Mne sa páčilo, jak tam jeden z nich, Junior alebo Marcel, do toho dal, že však povedz ty ne. Ne. To on tak do pozadia. Eba, oni to majú naštudované asi už. To už nie je prvý deň ani druhý. Ako vznikli divočáci? No ja si myslím, že divočák vznikol... ako pojem divočák, tak to Maťo bolal resta, že je divočák, ale jakéby ten... tie copypasty a to vzniklo... To vzniklo u Maťa, keď tam chodili ľudia, ktorí tie správy mysleli vážne. Že proste prišiel tam typek, napísal takú správu s tými baklažanmi a s tými kvapkami a pičkami normálne, že vážne, seriózne. Diviak ho volal, sorač. On to myslel akože seriózne a potom to typci len kopírovali z Maťovho chatu a roznášali ďalej. Toto je jedna z takých tých OG past, no. A vlastne oni to potom by recyklovali tie ľudia a posielali ďalej a do toho vznikli, pridali to os a tak, neviem, rezma nové auto. Hazbula je šéf. Teraz sa nebudem hádať o váhe s nikým. Lebo som sa postavil na váhu a ma zamrazilo trochu. Je čo no. Pritom sa vraví, že na zimu by sa priberá prirodzene. Ale piču. Čo napísal? Ohol si fuzi, to bude jak kdyby vajco streamovalo. To si predstav, že na Twitchi by bolo povinné dať svoju profilovú fotku jak na občiansky. Nikto zas by v živote ma nebadli streamoval, lebo ja by som bol medzi vami jak model. Normálne jak krásny model. Zrazu už by sa nikto nesmial splešať tej hlavy, lebo 3/4 z vás majú kuty alebo pleš, predstav. A tí, ktorí si myslia, že nemajú, tak majú tu taký ostrov vlasov, vieš? A tak im ide, asi češu do boku, aby zakryli túto stranu kutov. Vieš? Tak si to češu, ešte s gelikom, ako koti. Isto tu je nejaký taký, čo sa mi smeje z plešky. Keby sú občianky na profilovke, tak sa nezmestí hlava, aj keby to je jedna krajina pixel. Aj pokoj. Ja som napríklad na občianskom krásny. Chcete vidieť ma na občianskom? Opováži sa vás sa niekto liknúť moje údaje. Mám tak rúško. Pozri sa. Pôjde fotka, nie? To je moja fotka z občianskeho a teraz sa podrž, toto je OK. Kde som dal peňaženku? Toto je ešte len úvod. Toto sa podrž, kamarátko. To aj nebudeš veriť, že som ja. Či? Tam som bol, kamarátko, lama ženských srdc. Tam si vyzeral pohode, teraz moc. Teraz nič moc. Ja tak si to chcel napísať. Ty si robil bodičak? Nie, ja mám rodičak, ty kokot. Keď chceš si zrobiť decko, musíš si zrobiť rodičak. 12.3.2012
Čiže v podstate začiatkom roka 2012, čiže 2011, ktorá to je. Ľúbia sa ti? Lukáš, teraz budeme hodnotiť to punky. Ono mi to príde taký štýl 90. roky, ale to asi tak má byť, nie? To má vyzerať tak komunisticky, či? Neviem, asi ja by som si to nekúpil popravde. Ale viem si predstaviť, že keby si to skombinoval s niečím takým, proste viem si predstaviť, že na niekom by to vyzeralo dobre. Ale ja keby som si to kúpil, tak by som vyzeral jak stavbar. Ukáž druhú farbu, ešte to, aha, tuto. Čo je kokot? No až mi sopel vyšiel. Tak to proste má vyzerať komunisticky, tieto topánky. Neviem, takým zvráteným spôsobom je to v pohode pre mňa, ale... Ale nie sú škaredé. Keď si ich predstavím niekomu na nohe, buď dievča, alebo chlabaj, nejaké pekné džinsy k tomu, nejaká pekná bunda, tak ako nie sú škaredé, ale zase... Proste pre teba, Aklera, je to ok, pre 40 ročných to je pohoda, ale tebe jebe práve, že toto budú kupovať práve, že henty mladí, jak je haha kruh. Či to tých vyznavačí haha kru. Ja aké preferujem, tak ja vám ukážem boty, aké mám. Ja som tu všetky topánky donesol. Takže. Prvé, moje asi najobľúbenejšie, teda aj najpohodlnejšie, aj topka, sú tieto Ultra Boosty. Tak to vyzerajú spredu, to z boku, tieto. To sú moje najobľúbenejšie. Tieto som dlhé roky používal, to sú klasické Air Maxy. Len sa mi roztrhali, ale ešte stále fungujú. To sú klasické Air Maxy. Tieto sú jeden z najaktuálnejších. Tieto sú jedné z najaktuálnejších. A ešte také Janosky. A mám ešte takéto Pumy. Takzvaná púre. Ale tieto sú skôr také iba... Také. A čo sa týka zimy, tak na zimy používam toto. Na zimu. A ešte vám toto chcem môžem ukázať, no. A tie už... Kedy si boli cool, asi najdrahšie... Nie sú najdrahšie, ale... Ale sú staré strašne. Tieto tu na... Takéto som kedysi mal. Ale už sú hotové. Už. Jordan 5. Jordan 5. kolekce. Ja neviem, jaké to je. Jak to zistím? Tu píše len... Počkaj. Oni boli v tú dobu dosť zácne, ale... To nijak nezistíš. Sú Jordan 6. Viem, že retro. Tí boty by mieli cenu, kdyby v nich nechodilo smradlavé vajco. Šiša ty do piči. Zmenši si hlavu.